Dobrý deň, volám sa Martin Mikuš, pochádzam z Bratislavy. Čo nám dalo Svítanie ako nezisková organizácia? Môžem povedať za seba, že odnášam si množstvo vedomostí, vzdelanie, ale hlavne sme videli tú správnu osvetu. Hypoterapia, kontaktná terapia, hyporehabilitácia je niečo, čo si musí človek naozaj zvážiť, že či je schopný sa do toho pustiť naplno, zasvetiť, či sme schopní prijať, ale aj dať klientom to správne a uistiť sa, že prioritou je klientom pomáhať a nie ublížiť. Preto si treba uvedomiť, na čo ako terapeut mám kvalifikáciu a aké sú možnosti vyčariť radosť, úsmev klientom na tvári. Každým klientom je treba pracovať individuálne. Personál Svítaní je úžasný, netreba sa toho báť, ísť do toho naplno. A ja verím, že ľudí ako my, ktorí majú záujem sa vzdelávať a robiť veci podľa kvalifikácie, nás takých ľudí bude čoraz viac a viac. Ďakujem personálu Svítaní.